11 šarží vakcíny Pfizer-BioNTech má na svedomí polovicu podozrení na nežiadúce účinky. Dánska štúdia o rozdielne bezpečných šaržiach vakcíny Pfizer-BioNTech obletela svet, najhoršia dosiahla pomer 1:20. Zistenia sú tragické. Šukl mal informácie o nebezpečnosti a priepastnej rozdielnosti šarží a neurobil absolútne nič. Áno, to v najhoršou šaržou vakcínou A6134 sa očkovalo aj na Slovensku a Šukl potvrdil, že spôsobila úmrtie. Nielenže neurobil nič, ale neustále tvrdil, že vakcíny sú bezpečné. Šukl používa vo svojej argumentácii článok o dezinformácii, ktorej autorka je pôvodom z Číny. V každom prípade Dáni vychádzali z oficiálnych štátnych dát SAE, čo je obdoba amerického VAERS alebo obdoba hlásenia nežiadúcich účinkov Šukl. Na výčitku Šukl, že je to pasívny systém, treba označiť za bezpredmetnú, keďže používa prakticky rovnaký systém a asi rovnako aj Dáni zbierajú aktívne dáta v nemocniciach. Šukl si neuvedomil, že Dáni tieto isté dáta posielajú do EMA a majú rovnakú váhu ako tie slovenské, a dokonca si neuvedomil, že tieto isté dáta požíva pri hodnotení bezpečnosti vakcín. Pozrite si ich celé vyjadrenie na konci článku. Pre doplnenie Šukl uvádza, že podozrenia na nežiaduce účinky pri vakcíne Comirnaty sa vyhodnocovali z dát pochádzajúcich z hlásení z celej EÚ a aj z iných regiónov, kde bola daná vakcína používaná na pravidelných zasadnutiach odborných výborov EMA. V tomto prípade sa pri hodnotení vychádzalo zo surových dát, samotných hlásení, jedná sa teda o najkompletnejší súbor dát, aké je v danej situácii možné získať. Šukl. V dánskej štúdii bolo 52 šarží vakcín použitých v Dánsku a podľa počtu podozrení na nežiadúce účinky ich rozdelili do 3 skupín, modré viac ako 1000, zelené menej ako 1000 a žlté, ako vidíte, sa blížili k nule. Na rozdiel od nás majú k dispozícii počet ľudí zaočkovaných konkrétnou šaržou. Inak povedané, náš zber dát je horší ako dánsky. Vrchná modrá bodka v grafe je šarža A6134, ale všetky tie modré bodky sú individuálne šarže. NCZT. V nasledujúcom grafe sú 4 kruhy, vo vonkajšom sú šarže s počtom viac ako 100, v druhom sú od 10, 100, v treťom sú šarže s menej ako 10 evidovanými počtami nežiadúcich účinkov vakcín a uprostred 1097 je 23,97% nespárovaných šarží z celkového počtu 4576. Najhoršia šarža v dánskej štúdii 6134 je u nás tretia najhoršia, aj keď to porovnanie je nepresné, keďže chýba počet zaočkovaných. Týchto 11 šarží má na svedomí 50,72% všetkých vedľajších účinkov a napriek tomu Šukl nestiahol ani jednu z nich a cíti sa nevinne, lebo nedostal žiadny podnet od občanov alebo od EMA, a to napriek tomu, že šarža A6134, ktorá v Dánsku mala pomer 1:20, bola jediná, ktorá bola spárovaná s úmrtím. Pričom na vakcínu Pfizer-BioNTech oficiálne zomreli 3 ľudia. V prípade úmrtia v súvislosti s očkovacou látkou Comirnaty bolo číslo šarže A6134. Štátny ústav ku dňu 8. januára 2024 neprijal žiadny podnet na stiahnutie akejkoľvek šarže očkovacej látky Comirnaty od spoločnosti Pfizer-BioNTech. Počet hlásení podozrení na nežiaduce účinky v súvislosti s očkovacou látkou Comirnaty, ku ktorým údaj o šarži nie je k dispozícii, nebolo spárovaných s konkrétnou šaržou vakcíny, ku dňu 8. januára 2024 predstavuje 1097 hlásení. Šukl. Z uvedeného počtu sa 6010 hlásení týka očkovacej látky Comirnaty. Niekde sa stratilo 1434 nežiadúcich účinkov, v súvislosti s týmto má prísť ešte rozhodnutie o čiastočnom nesprístupnení informácie. Pre šaržu A6134 štátny ústav eviduje 250 hlásení podozrení na nežiaduce účinky. Medzi najčastejšie hlásené podozrenia na nežiaduce účinky patrili lokálne reakcie v mieste aplikácie, bolestivosť, opuch, začervenanie, zatvrdnutie, bolesť a opuch lymfatických uzlín, horúčka, priažka, zimnica, únava,
slabosť, bolesť svalov, klobov a gastrointestinálne ťažkosti, vracanie, hnačka, nevoľnosť, nechutenstvo. Pre šaržu E2TV6126 štátny ústav neeviduje žiadne hlásenie. Nežiaduce reakcie, ktoré sa môžu vyskytnúť, sú uvedené v príbalovom letáku, avšak vyskytujú sa len veľmi zriedkavo, menej ako 1/100 000 očkovaných. Stanovisko ŠÚKL k bezpečnosti protichrípkových vakcín 24. októbra 2006 Rúra ŠÚKL, sukl.sk. Pri chrípke sa považuje za bezpečné 1/100 000, ale pri vakcíne Pfizer/BioNTech je bezpečné aj úmrtie. Pokiaľ si dobre spomínate, v januári 2021 sa zastavili dodávky údajne kvôli rozšíreniu výrobnej kapacity a Whistleblower ukázal, že za tým boli nečistoty. S týmto článkom poznáte, že v skutočnosti rôznymi ubezpečovacími frázami naozaj ŠÚKL myslel. Keď ŠÚKL píše, že niečo vyhodnocuje, znamená to, že vyhodnocuje iba správy z EMA. Každý liek či vakcína, očkovacia látka, majú nežiaduce účinky, ktoré sa nevyskytnú u každého. Výskyt nežiaducich účinkov, respektíve podozrení na ne, je prirodzený a očakávaný. Prínos vakcíny však musí po celý čas, kedy sa používa, vysoko prevažovať nad potenciálnymi rizikami. 1. februára 2021 týždenné hlásenie. Viaceré európske krajiny, Dánsko, Fínsko, Island, Nórsko, Švédsko, hlásili úmrtia ľudí, ktorí predtým dostali injekciu od Pfizeru/BioNTechu, EMA však nezistila priame väzby medzi týmito úmrtiami a vakcínou. Vedec Ondrej Halgaš, s nanočasticami po očkovaní mRNA vakcínami to vôbec nie je tak, ako sa verejnosti hovorilo. Výsledkom je prítomnosť DNA fragmentov ako nečistôt aj vo finálnom produkte. Najväčším problémom je ich veľkosť a množstvo. Registrujeme značnú variabilitu medzi jednotlivými šaržami. Navyše sa ukázalo, že Pfizer regulátorom zatajil tzv. CV40 promotor enhancer. Záver. Údaje potvrdili dánsku štúdiu, vedľajšie účinky šarží boli masívne rozdielne, nespĺňali základnú zákonnú požiadavku, že všetky liečivá majú mať rovnaký účinok. Nikomu nebol daný informovaný súhlas pred vakcináciou, že daná šarža, ktorou sa ide vakcinovať, má viac než hazardné riziko. Keď si zoberiem, že sa hlási 1–2% vedľajších účinkov, uvedomíte si, že pri pomere 1:20 to je 1:0, 2 až 0,4, to znamená, že nie len riziko, ale istotu negatívnych vedľajších účinkov a pravdepodobnosť bola len v tom, aké závažné budú. Epilóg. Neustále vyzdvihovanie bezpečnosti, nielenže pripomína milgramov experiment, to je aplikovaný milgramov experiment v praxi. Čím horšie výsledky, čím viacej dôkazov proti, tým viac EMA ubezpečovala ŠÚKL, že vakcína je bezpečná. ŠÚKL, aj keď musel vidieť, že to nie je pravda, pri každej pochybe prišli vedci a tvrdili, že je bezpečná, očkujte, aj keď sa vedľajšie účinky sa kopili a pritom závažné vedľajšie účinky. Nasadenie testovacej vakcíny malo overiť účinok, akou mohli overovať účinok, keď nezbierali, kto bol akou šaržou očkovaný. Iba pomyslieť, že by sa presadilo povinné očkovanie. Predstavte si to, že napriek tomu, že sa vedelo, že nastanú negatívne účinky u niektorých šarží, istotne boli by ste štátom donútení si poškodiť zdravie. Nič by ste proti tomu nezmohli. Tomu sa nedá hovoriť lotéria. Malo to byť 1:100 000.